chodia lietať, no. Tak pôjdeme spolu normálne. No, tu sa dá potom tá skala skočiť normálne a ju prejdeš v pohode rovno, cez ňu môžeš aj okolo. Tu tá prvá? No tam dole akože stromy. Hej, a potom sa počkáme. V pohode môžeme? Nová šípka pribudla? Som predtým nevidel. Tento sa teda volá Enduro horný? Enduro vrch. A spodok je to, čo si vral na tých francúzských? To je... áno. Ideme? To sa dá normálne prejsť. Hej, sú tam korene, ale sú suché, je to dobré teraz. Keď sú mokré, tam ide ako na lade. Potrebujem. Som zistil. Pedál. Čo? Normálne. SPDčka. Mám kamaráta, čo s nami jazdí, a on jazdí SPDčka normálne a spokojný. Ale je cvaknutý na nich. Je. Ja nesom. Tak potom skús Macpedy. No, jedna strana. S tými magnetmi. Nie, to sú magnety. To je? To si, máš pedál, ktorý máš magnet a on ti pricúcne nohu a drží ti ju nejakou ako keby silou a máš rôzne silné tie magnety. Je to niečo medzi SPDčkou a klasickým pedálom. Vyskúšaj, Macped sa to volá. Ako magnetický ped. Áno, Magped, normálne skrátka, hej. To sú také, aké máš ty, klasika? Toto sú pinové, čo mám ja. Ale máš tlak?
Nemám. Ja mám klasika. Sú obojstranné, z jednej strany, takže z jednej strany máš špiny, z druhej strany to. A tieto Macpedy sú nové s magnetmi a ty dáš nohu a drží 150 kg alebo koľkými a ty musíš ju nejako tak vytočiť tiež, aby si ju povolil. Ale je to také iné, že ju vytrhneš, keď je zle, vieš. Ahojte. Tam je pointa to, že ja som rád, keď som nesvaknutý, vieš, a hen tam bude podľa všetkého vždycky cvak. Vieš, že ja by som išiel na tom pedáli nezapnutý z druhej strany, lebo som safe, že hoci kedy vieš dať nohu. Ja si myslím, že to je tak, že dáš. Pozri si videjka k tomu. Ak by si chcel, máme tu kamaráta, čo si kúpil teraz bike nový a on má tie Macpedy nové. My sme boli na hore a všetci sme skúšali a bolo to dobré. Len vadilo mi, že ten magnet som mal príliš tu vpredu, ale on to mal na seba nastavené na tie topánky, vieš, to je stopánkou. Hej, takže tak, no. Tu je potôčik, to je v pohode. Ahojte. Ahoj. Už píská zadná? No toto. On tak popískáva, to je nič. No skok sme úspešne obišli. Skok ide? No vľavo viacej. Ale to je taký, že meter. To je taký dropík, ako sa dá zísť, ale no. Iba kúsoček. Pôjdeme hneď doprava, hej, toto. Toto je také, že oddychovka. Ešte rovno. Takto. Takto a tu dole, hej? Môžeš, nič nejde. Hej, no poď. Sem, to je jedno, tuto. Normálne to... v pohode. Normálne môžeš, auta nejdu. Nie. Čo? Nie. No a tu vpravo začína trail, ktorý sa volá, že Prašivec.
Toto je ľahšie, ale dá sa aj takto dookola. Toto je ľahšie. Čo je ľahšie? Toto. Tu keď pôjdeš úplne vľavo, tak tam nie sú tie kamene, to je v pohode. To sa dá normálne zísť. Normálne sadaj, poď. No. A rock gardeny máš rád? S kamienkami? Nie. Dobre. Toto je ďalšia. Táto? Nie táto. Táto, áno, táto, ale napojíme sa inde. Tu vľavo ideme dole. Hej? Nie teraz, ale... No dobre. Ja idem po stratu. Poď. Ahoj. Kde si? Ja ťa čakám. Ja som ťa čakal. To si mohol ísť, to je dobré. Toto je v pohode. Táto je taká. Máme teraz vlastne druhú, hej? Hej. Ja pôjdem vpravo, ja ti zakričím, ty pôjdeš ľavou stranou. Pravá strana je pomedzi kamene, tak na úzko musíš trafiť. Ľavá strana je taká bez kamienkov, viacej. Ľava. Poviem ti kde, hej? Môžeme ísť. Ahoj. Tuto môžeš takto, tam nie sú šutre tiež. Že tade to môžeš ísť dobre, že tu ľavou stranou, tade to. Tu, tade to ja idem vpravo, hej? Dá sa to zísť normálne, neboj sa. Je to pevné v pohode. Ahojte. Ahojte. Ona ti nepovie. Povedala by si máme, keby mala niečo vypracovať, že to má dobre.
Nie, tak povedal, že to sa nehodí. Neboj, to mi povie často. Ale to je dobré, vieš, ja som tak rada. Ja som taká rada, lebo my sa niekedy tak nevidíme. No. A sa to jazdí cez ten peň, chodíme, cez ten koreň, čo je taký ošúchaný, sa skáče. A takí, čo sú lepší, tak skáču cez tú skalu, čo je vľavo, hej, sa skáče. Hej, cestu. Čo bolo zle tam? Čo ti vadilo? Bol som, keďže ja si to nepustím, tak som, vysoko som na tom bicykli, nemám. No to sa dá aj pomaly, len musíš ako... Len ma to... No, tu skáčeme, vľavo. Ešte nie, ukážem ti. Poď, to prejdeš iba, to nemusí ani skočiť, poď. Tu. No poď. Díky. Ahojte. Čaute. Čauko. Davidina elektrika na 8-ročnou a diaľnica je na Dolných hlavnom súčnom. Táto nie je ťažká, tiež pôjdeme teraz. Čiže sme išli vlastne... Vládeš? Hej, všetky sme išli okrem všetkých. Zatiaľ v podstate všetky od vrchu. No poď. Tu si môžeš vybrať, či chceš vľavo, či vpravo. Tu doľava, tu je to ľahšie. Sa dá normálne zísť v pohode. Ty normálne trpíš, že nemáš pedále, Marek. Hej, lebo sa nechytíš, vieš? No tak si to nacákni. Prečo? To je zase psychika, vieš, som naučený tú nohu vyťahovať. Potrebujem si na toto potrebujeme pedál. Dobre, táto je taká sypka a strmá. Nie, poď so mnou. Nechodíme ju už rovno, chodíme ju pravou stranou. Na konci zastanem a ukážem ti, kde sa dá prejsť. Je to jednoduché, kde sa dá prejsť, len to musíme trafiť. Toto je len akože rovno dolu a sypka, nič, neboj sa. Toto je... Poď, to je v pohode. Poď.
Ďalšia, hej? Molnár. Kade? No, pôjdeme týmto lesíkom po tej šotolinke. Ešte nie, tu pôjdeme doľava, tá je to. Ahojte. Prosím? Neskúsiš? Ukážem ti stopu. Vidím, a ideš na tom čo? Tiež skratka, hej. Všetko sú skratky. Poď. Poď. Len prach z teba. No mal si ísť, si zaváhal. Posledná je strana. Toto nejdeme, nižšie. A ten bicykel by to Marek zvládol. No ja nevrajím, že bicykel nie. Ty na ňom určite. Ten bicykel by to zvládol. Tu ideme kúsok a tu chodím takú malú krátku, taký padáčik. Ak chceš skúsiť. Nie, tento chodíme. Takto sa iba pustíš dole. Ideš? Prečo? Ja tiež? No a toto je tá vaša, no. My uchodíme tadeto. To pravou stranou, okolo stromu. Vpravo, vpravo, vpravo. Tade. Tak, dole sa pustíš. A tade to? Pôjdeme dole, ako sme prišli? Áno. Presne ako sme prišli. Potom na investičke mi ukáže, že kde to sa ide, hej? No, poď. Lebo tade my sme teraz prišli s tou mojou trasou. My nepôjdeme na investičku.